Zdravíčko, tak vás pozdravujem pri dnešnom ďalšom videjku. Dneska to nebude ako ste zvyknutí štarty, ale som sa konečne chytil do úvodzovkách renovácie tej jednej z mojich MBček. Dneska vlastne celý deň som bral diely a vlastne menil, čo mal som lepšie diely, tak som dopasoval na tú červenú. Však môžem vám to púť. Vidíte? No. Tak dneska som to takto. Dneska som to takto porozoberal. Nakoniec som sa rozhodol, že vzadu bude zadná kapota bez toho šiltíka, čo ako to má nazvať, no proste z užovky. Som tam sa rozhodol za zadnú kapotu. No poprehazoval som dvere, čo som mal na tejto červenej pohnité. Väčšinou len spodky. Tak som poprehazoval dvere. No som ju troška vykuchal. No a počas rozoberania samozrejme, že som našiel aj nejaké dierky, čo bude treba povývárať. Neviem, asi to budete vidieť. Tu je troška. Tak nerátal som, že to bude až v takom celkom dobrom stave. Asi ak sa toto vyvarí, tak by nemalo byť už nič, čo som takto zbežne pozeral. Sice tu je trošička, no ale no aj toto som ostal prekvapený. Je to tu pekné. Tunak je trošička, čo bude treba vyvariť, ale ináč good. Druhá strana takisto. A ešte vás poprosiť, chcem, tí čo sa troška lepšie do tohto vyznáte, do týchto renovácií, tento tu, neviem čím to strikali predtým, mám to úplne zoškrabať dole, alebo iba to čo ide a ostať to potom zase vystriekať. A mi prosím vás napíšte, že ako čo mám porobiť. Keďže sa chytám do toho prvý raz, tak uvidíme ako to bude. No ale ináč pekne si myslím, že nie je ani pohnitá. Aj spodok je super. Neviem, dieli čo boli lepšie na tejto modrej, tak som dal na túto. Aby som zbytočne nemusel tam dvere vyriezávať a kitovať, tak čo som mal krajšie dvere, som dal proste nové dvere a hotovo. No a ďalšie videjko aj neviem, no. Chcel by som zajtra zložiť túto prístrojovku. No a pomaličky neviem, či to idem začať vyriezávať a pomaličky vyvárať. Uvidíme, no. Tak neviem, no čo by som vám ešte. Myslím, že toto asi všetko bude. Dneska to len také kratučké, aby ste mali troška prehľad, že čo robím, keď som sa zase dlhšie neozval. No a toto všetko von. Ops, aha. Vyskočila mi túto kapota. Aj. No. Dobre, už je tam. No, to budem musieť troška potom opraviť. Viete, to sa mi páči, no. No. Myslím, že toto bude good, keď sa to urobí. A to zadná kapota sa mi strašne na tomto M-ku takto páči. Čo ty, starý gaň?
No a tak dneska, no, toto som všetko porobil. No a zajtra sa pustím možno aj do vyrezávania týchto dier, alebo uvidím, ako mi toto poradíte, či to treba úplne zbrúsiť, alebo len ako to ide a potom sa to takto vystrieka. Dobre, tak vám ďakujem. Hra dneska len takéto kratučké, lebo už aj začína byť tma, tak som tu od rána. No tak sa majte a však pri ďalšom videjku sa vidíme. Tak sa ahojte, majte čau. Však vás budem prebežne informovať, ako som pokročil v tejto mojej renovácii. Dobre, tak sa majte, ahojte.